Tak ja som si so sebou priniesol výzvu. Strašne veľa ľudí okolo mňa hovorí, že knihy sú v tomto nenahraditeľné a že je to o niečom úplne inom. No lenže ja som na to stále ešte neprišiel a toto je tá výzva pre vás, aby ste mi to vyukázali, že ako to vlastne je. Ahojte, nachádzame sa v centre a máme tu teda Áno, na začiatku sme dali hru s starými časopismi. a hovoríme si o našich knihách. Áno, a teraz prebieha voľný program, kde si akože koho niečo zaujalo, tak si to môže ísť pozrieť, prečítať, alebo ja neviem. Tak, spýtať sa na autora. Tretia nástraha, vec, čo vyzerá ako uhorka. Dolnosť svalu sa vec, čo vyzerá ako uhorka. Hrozivo valila do našich pústikov Petru k začnákom a pokračovali v ceste. Je ti dobře, Bžane? Zeptal sa laskavým hlasem. Áno, otče, odpověděl mu Bran. Zhlédl, oděný ve svých kůžích a kožešinách, sedící na mohutném válečném oži, jeho otec se nad ním tyčil jako obrat. No, ja som si donesol knihu, ktorá nie je moja obľúbená, ale je to od obľúbeného spisovateľa, ktorý ho prečíta. On má minimálne 300 000 takýchto kníh. Keď som bol v Bandare, tak mal tam minimálne celý regál. A je to taký fantasy žáner. No, ja nemám obľúbenú knihu, pretože ja keď si vyberám knihu, tak už vlastne čítam a furt, takže ja mám rada vôbec knihy. A tak som si priniesla len tú, čo teraz čítam, to je Percy Jackson Zlaté blesku, niektorí poznáte moc z filmu. Je to úplne o niečom inom, než je to vo filme a má to 5 časov. Stopni to.